Dnešné video bude o farbách. Farby ako energia. Vlastne z každej formy, keď má určitý, povedzme, tvar, môžeme nevytvoriť, ale rozšíriť tú energiu, lebo my vlastne energiu nevytvárame. My ho vlastne iba vďaka tých foriem alebo farieb rozširujeme z určitého miesta na väčšie miesto. Závisí to, ako sme šikovní rozoznať tú formu a tú farbu. Ale poďme k tým farbám. Na priložených fotkách vám ukážem, vďaka farieb som rozšíril tú pozitívnu energiu na niekoľko metrov od kvetináča. Moje kajanské korenie, vlastne čili, papričky, trpeli podobnou chorobou ako moja jabloň. Vyskúšal som aj ten tvar, ktorý som vám ukázal, čo sa týka jablone. Obnovilo to energiu, ale nie až natoľko, ako by som si želal. Tak som pridal ešte farby, čím som vlastne pomohol kajanskému vlastne čili sa troška zotaviť a výsledok je taký, že už mám pekné čili papričky v daný moment. Čo som sa učil v biogeometrii, tá energia sa vlastne dá spájať tri komponenty energii, čo oni nazývajú BG3. Názvy vlastne majú Higher Harmonic, Gold, High Harmonic Ultraviolet a Negative Green. Tieto kombinácie preto sa nazývajú BG3, lebo vlastne ako keby kombinácia troch farieb je vlastne tá harmonická časť tých zvyšných farieb, ktoré vytvárajú ten pozitívny vplyv nielen na človeka, ale aj na prírodu. Čo je dôležité v skrátkosti vedieť, prečo som predtým spomínal ohľade elektromagnetického znečisťovania. Tá negatív green vlastne sú dva druhy. Jedna je vertikálna, to je elektrika, rentgény, proste energia ako Wi-Fi, všetko, čo ľudia vlastne vymysleli. To je tá vertikálna, čo je vlastne škodlivá. Tento druh vlastne aj slnko vyžaruje. Preto nie vždy slnko v určitý čas dňa nie je prospešný pre nás. To je dôvod, lebo vyžaruje tú vertikálnu negatív green. Ale čo je prospešná, to je horizontál negatív green. Čo je vlastne všade v prírode, aj v našom ľudskom tele. To je tá pozitívna
elektrika. Ľudským jazykom povedané. Čo prináša ten blahodárny alebo pozitívny účinok na telo. Ako dokážeme rozšíriť to pozitívne miesto vďaka farieb? Pretože my tú energiu nevytvárame, my ho iba rozširujeme vďaka určitými vecami. V tomto kontexte farbami. Musíme dať tie farby na určité miesto. Lebo keď napríklad tú farbu posunieme o nejakých pár milimetrov ďalej, alebo o centimeter, ten účinok už stratí. To je troška na dlhšie vysvetľovanie. Proste každý vlastne uhol má vplyv, kde aká energia vlastne prebieha. To je napríklad ten príklad tej vertikálnej alebo horizontálnej, ale to je na dlhšiu diskusiu. Dá sa tá farba dať na určité miesto, ak máte vybudovanú dobrú intuíciu. Lebo ľudské telo dokáže rozoznať vďaka svojej intuícii prakticky všetko, pokiaľ sa naučíte rozumieť jazyku vášho tela. A troška do histórie. Môžete to zmerať, vlastne vycítiť vašim telom. Ale ľudia, alebo praľudia, povedzme, začali viac používať logiku. A keď začali viac používať logiku, ale viac menej prestali viac menej používať svoju intuíciu svojho tela. Začali vymýšľať rôzne nástroje, ako pendulum, čo je jeden z prvých tzv. Nástrojov, ktorý dokázal zmerať tú energiu. Pendulum nevytvára energiu, on vlastne iba ukazuje to, čo vaše telo už dávno vie. Je to vlastne iba nástroj, ktorý vlastne, dá sa povedať, zvyšuje to, čo vaše telo vie. A to bola jedna, dá sa povedať, z vecí, čo zmenila ľudstvo tam, kde začalo a tam, kde pokračuje. Prečo? Začali dôverovať viac logike, mysli, ako intuícii svojho tela. Ale povedzme si to úprimne. V dnešnej dobe aj veci vlastne potvrdili, čo už vedecky dokázané, že telo má veľa častí, napríklad mozog, srdce, žalúdok a tak podobne. Každá časť vášho tela je vlastne inteligencia sama o sebe. Napríklad srdce je komplikovanejšie, čo sa týka inteligencie, ako náš mozog. Takže naše telo vlastne funguje ako celok, ktorý vlastne všetky tieto či orgány
vlastne všetko, dá sa povedať, drží pokope alebo v jednej forme, čo vytvára inteligenciu samo o sebe. Ale vďaka logike my ľudia sme to rozdelili na niekoľko nekonečných častí. Ale v konečnom dôsledku je to jeden celok. Čo sa týka farieb, ešte vám poukážem možnosti, ako to zmerať v nasledujúcich videách. Ak vás tieto slova zaujali, možno ďalšie zaujímavé pohľady zo skutočného, úprimného života bez očakávania, kontroly a naviazanosti na veci. Ďakujem.